Ahojte, vítam v dnešnom videu. Február bol pre mňa úplne busy, neskutočný a za to sa hnevám, že posledné normálne nestreamové video je haul za január a už končí nám február a okolo treba robiť haul za február. Mám plno videí v hlave, vôbec nejde o to, že by som nemala nápady, práve že tých nápadov mám príliš veľa, ale ja nemám čas, takže večer nechcem natáčať a aj tak sa stalo, proste je večer, ale som si povedala, že už musím. Večerné videá preto nerady natáčame, lebo je tma, musíte použiť len umelé svetlo. Poďme na to. Bola som v Bratislave, myslím, že to bolo február ešte. A nakúpila som si tam plno vecí, aj som vám o tom písala, nakúpila som si obývačku, momentálne sedíme v mojej obývačke a vidíte nejaké tie časti a v tomto videu vám ukážem moju obývačku, ako vyzerá. A preto sme aj v obývačke, pretože väčšinu doplnkov, ktoré som si tentokrát kúpila z IKEA, boli presne cielené, aby boli rovno v tejto novej obývačke. Takže som sa nechcela sťahovať do detskej so všetkými doplnkami, len som si ich tu rozložila. A ceny vám nepoviem, ale snažím sa vám všetky veci, ktoré tu spomeniem, vygoogliť a dať vám tam linky. A toto video nie je sponzorované. Teraz mi napadlo, lebo keď robím na niečo také veľké veci, tak potom mi tam píšete, že to určite sa to dostala penieži. Nie, nedostala. Proste na východe v Košiciach IKEA nie je, pre mňa je raj a radosť tam ísť a potom kupujem ako crazy person. Ešte s tým, že nemôžem vtedy pozerať na ceny. Proste viem, že keď tam idem, idem tam raz za rok, raz za dva a proste musím si nakúpiť naozaj to, čo chcem. Väčšinou tie prípravy sú dosť dlhodobé. Túto obývačku, neviem, čo mám dneska s vlastmi, túto obývačku, ktorú mám za sebou, som si plánovala, odkedy mám tento byt, takže to nebolo tiež nič také prvoplánové, že som vošla do IKEA, povedala som si, kúpim si také skrinky. Je to všetok nábytok Besta. Je to taká séria, ktorá sa dá skladať. Vy, čo bývate v Bratislave, vy, čo bývate tam, kde máte IKEA blízko, tak určite to viete, ale my tu nie. A na stránke si normálne viete naplánovať, ako budete mať poličky, skrinka, dvierka a tak ďalej. Vytvorí sa vám nákupný zoznam, ktorý si potom vyzdvihnete v IKEA. A ako vám pravím, túto obývačku som si plánovala už dlho, rozmýšľala som nad rôznymi usporiadaniami tých skriniek, šuflíkov, veľkosťami a tak ďalej. Ale o tom sa budeme baviť asi, neviem, keď vás to bude zaujímať, tak by som vám potom mohla povedať niečo podrobnejšie. Teraz by som sa chcela hlavne venovať doplnkom a samozrejme vám ukážem potom na záver tú obývačku, ako vyzerá. A čo som si teraz priniesla? Chcela by som vám ukázať aj veci, ktoré som si priniesla z minule a neukázala som vám ich, ale sú také moje obľúbené, ktoré už mám dlho, že som si povedala, že vám ich ukážem aj teraz. Tu som. Mám tu takýto budík, hovorím pre vás, ktorý tam žijete, ako ja by som žila, tak by som ho poznala. Je to takýto úplne jednoduchý budík, mám ho v kúpeľni, viete vidieť čas, viete nastaviť stopky, viete tu nejaké odpočítavanie či čo a viete vidieť teplotu, mám tu 23 stupňov, krásnych 23 stupňov. Je to také praktické, skladné a určite, keby sa ma niekto pýtal, tak by som mu toto odporúčala. Viete tam nastaviť vlastne budík, neviem, čo som to povedala. A potom takáto váha, je úplne malá, praktická, ukážem vám vlastne len, koľko vážite, nemeria žiadne žiadnu vodu, svaly ani tuky vo vašom tele. Obyčajná malička, viete si ju dať do šuflíka a je to super skladné, keď proste nechcete takú veľkú váhu. Dá sa na ňu normálne postaviť, aj veľké nohy sa na ňu zmestia. Ja takto nestojíte 15 minút, len chvíľu. A to sú veci, ktoré ešte jednu vec. To, čo som si povedala, že vám ukážem, lebo proste každé dievčatá má z IKEA. Tak som si povedala normálne z recesie, že kúpim si to aj ja. Je to taký obyčajný košiček a mám tam vatové tampony, ktoré som kvôli tomuto videu vôbec nechcela vyberať. Takže takýto košiček, alebo ako by som to povedala, niekto to nazýva aj kvetinač. Nič tam nie je, len nalepka. Niektorí už na to v tom majú make-upové štetce, niektoré tam majú ceruzky a pera, ktoré chodia do školy, niektorí tam majú možno tak ako ja takéto odličovacie tampony. Využitie je široké, kvetinač tiež sa dá, čiže prišla mi správa, pardon. Čiže toto je určite niečo také, čo som si kúpila, lebo je to proste IKEA-cké a v každom videu, keď niekto hovorí o IKEA, tak to má. A teraz na veci, ktoré som si kúpila teraz. Pozerala som si bločík, aby som si to všetko vedela tu priniesť. Práve rozmýšľam, že som ešte také jedny misky nepriniesla. To nevadí. Prvá vec, ktorú som strašne chcela, keď som ju videla na obrázkoch, potom keď som zase zaváhala a potom som sa otočila a hovorím, kašlem na to, musím si trošku to zadlho, bude to väčšie. Je to takýto krásny košík. Ešte
ešte tu je, aspoň uvidíte, ako sa volá. Ešte tu je aj ten nápis. On bol v podstate takto poskladaný, čiže si ho viete takto odniesť a myslím si, že aj takto ho viete používať. Ja ho mám čisto ako dekoráciu momentálne, je prázdny, viete si do ňoho dať deky, viete si do ňoho dať kvetinač. A vlastne bude to ako keby obalná kvetina, čiže viete to využiť úplne ako len vy chcete. Ja ho mám momentálne prázdny, chystám sa popresadzovať kvietky nejaké, ešte mi tu rastú rôzne, lebo už čo ma sledujete dlhšie, viete, že som kvetofil. A teda takto, potom si tam dáme nejaký kvietok. A ďalej, čo tu mám, sú ešte také nezaujímavejšie veci. Tak sa tvojím, lebo sa rozostrujem, mám potom ma to hnevá. Sú to také utieračiky. Kúpila som si aj takéto malinké na ruky. Momentálne ich používam ako dekorácie. Mám aj väčšie, bielej. Chcela som kombináciu úplne takú nejakú neutrálnu. A tieto utieračiky sa mi páčili aj tým v podstate nie dizajnom, ale tým šitím. Gramáž vám nepoviem. Posnažím sa vám nájsť tie linky, aj keď som už vlastne odtrhla tie štítky. Ale mala by to byť na vločku, ktorý som si špeciálne kvôli tomuto videu nechala. Nemáme za čo. Ani ja, ani vy. Vec, ktorú som si plánovala dlho kúpiť v IKEA, a v IKEA som bola vlastne predtým už 3-krát. Alebo asi hej. A nikdy som si nekúpila, je tento pajko. A už keď som bola teraz, tak som si ho proste kúpila. Momentálne ho mám nastajlovaného. Dúfam, že na ho zaostri ako takú baletku s takou nôžkou. Ale dosť často sa s ním hrám a mením mu pózy. Je to taká, myslím, že stála 5 eur. 5 eurová dekorácia, veľmi krásna, mne sa veľmi páči a veľmi som ho chcela. Je to také brúsené drevo, takže keď sú tu nejakí kreatívnejší ľudia, môžu si tú sošku aj prispôsobiť podľa seba. Ja ju chcem takúto čistú, krásna je, páči sa mi veľmi. Ďalej, čo tu mám, je sviečka. Moja najlepšia kamoška mi odporúčila, toto je myslím, že sviečka jahôdková, nádherne vonia, ešte som ju nemala zapálenú. Ja mám síce doma dosť sviečok a svietníkov, ale ja sviečky nepálim. Mne sa to tak páči. Občas zapálim tú sviečku, no si poviem tá pohor, na čo si tu potom, keď som si ťa kúpila, ale mne stačí ju mať takto ako dekoráciu. Veľmi pekne vonia, je to pravda, a také menšie priestory, tu v obývačke mi to tak necítiť, ale keď je napríklad na chodbe alebo v tej detskej izbe, ktorá je taká menšia, to je nejakých 10 metrov štvorcových, tak cítiť aj tú sviečku. A je to taká nenasilná pekná vonia. Voniala som aj vanilkovú, pretože som ju kúpila kamoške a tá mi nevoniala, ale jej voniala veľmi. Dostávame sa k tým spomínaným svietnikom. Priniesla som si ďalšiu zbierku. Išli sme po uličke presne okolo tých sviečok, keď to poznáte, a tých svietnikov a tých doplnkov už skoro na konci pred tou skladovou zónou, kde si potom nabaľujete nábytok. A ja som z diaľky videla tie svietniky. Povedala som si, že ich musím mať a vôbec ma nezaujíma, koľko stoja, áno. Oni takto pekne stáli vedľa seba. Sú to vlastne dva, jeden je vyšší, druhý je menší. Majú ešte takéto skvelé, počkajte sa, odvlasujem sa, bo tu mám vlasy. Majú ešte takúto skvelú vec, že buď si viete dať tú takúto úzkú sviečku na stojaka, alebo viete túto časť vybrať a dať si tú takú obyčajnú čajovú sviečku, čo je perfektné. A vyzerá to naozaj krásne, veď na konci tohto videa uvidíte, ako to mám vlastne vystavené na tej obývacej stene. Čiže takto to vyzerá. Netuším, koľko to stalo. Ja sa môžem pozrieť, však aj to potom zistím. Viem, že to nebolo lacné, ale chcela som tie svietniky veľmi. Sú nádherné a presne sa hodia do môjho štýlu bytu. A potom ďalší svietnik, ktorý som si kúpila, teda sadu svietnikov. V balení sú tri takéto držiaky na čajové sviečky. Dokonca táto sa aj krúti. A tu má každá stoja na tú čajovú sviečku. Toto je nejaká továreň. Už vidíme, toto je nejaký mlyn a tretie je takáto vežička. Mne sa to veľmi páčilo, je to niečo, čo som ešte predtým nejako nevidela a je to nejaká kolekcia IKEA PS 2017, takže predpokladám, že to je niečo nové, takže ak ste to ešte nevideli, tak viete prečo. Ďalšia vec, ktorú som stále chcela a túžila mať a povedala som si, že dobre, tak v IKEA si ju kúpim, je takáto nádoba s takým dreveným spodkom. Toto pozerám, že tu je napísané, že handmade quality glass, handmade, a ja si tu dávam umelé rastlinky, môžete si dať nejakú sošku, môžete si tu dať
aj živú rastlinku a vyzerá to krásne a mne sa to veľmi páči. A ešte si pamätám, že som, keď už sme boli pri tých vydaných miestach a ja viem kamuška, že ale som to nikde nevidela, ja sa po to proste musím vrátiť. A našla som to potom. A mám uchylku aj na kvetinače a tam ich majú strašne veľa a sú pekné, každý by som jeden vzala. Ale som si povedala, že OK, teraz som si pokúpila nejaké nové kvetinače a ešte tie kvietky, už teraz sa tu s nimi, viete, tak ako nezmestíme sa veľmi. Takže uvidím možno, či ak mi bude treba nejaké kvetinače, tak si potom možno kúpim, ale nebolo by trvožené, tak som sa udržala a nie som si nekúpila. Pozerám ešte na jednu vec, neviem, či vás toto bude zaujímať. Mne sa veľmi páčilo, v jednej showroome mali túto misku s vekom. Je to obyčajná miska, viete si ju kúpiť samotnú alebo bez veka. A oni tam mali custom tú misku urobenú tak, že na tom veku boli nalepené také zlaté nejaké čísielka alebo nejaký nápis. A bolo to akože v detskej izbe. Ja to mám momentálne v obývačke, mám na tom položené, dúfam, že nevidíte ten prach, ktorý sa tu šíri, ešte stále prerábam, tak občas to tak dopadne. Hej, ja to mám v obývačke, momentálne dnu ešte nič nemám, ale hore mám dielkové ovládanie, dielka, položené, je to pekné. Najväčšie veci hneď po obývačke sú dva veľké rámy na obrazy. Chcela som, keďže mám obývačku, obývacú stenu len takúto do obdĺžnička, tak som chcela dodať výšku tej obývačke, tak som vedela, že chcem 50 na 70 jeden rámček a druhý 50 na 50, aby boli také asymetrické. A rovno som si tam kúpila, aj som vyslovene hľadala, či tam nebudú mať nejaké pekné tie postery, ktoré rovno do tých rámov dám, aby som potom nedumala, nevymýšľala, čo by som tam iné dala. Takže aj tie som zložila, inak väčšinou sú tu, tak som teraz robila takú inú dekoráciu, pretože keďže mám umelé svetla a tie by odrážali od tých zadných rámov, ako vidíte tu, tak to by sa dialo ešte na väčšom. Takže som ich dala dole. Počkajte, teraz budete vidieť viac všetko. Tu je také slniečko, vlastne to je ten poster, jeden z dvoch. A posom, tu mám krajší, neviem, ho ukážem. Toto je 50 na 70 a myslím, že sú oba rámy ryba. Ako názov. Nešalím vás. Ten, ktorý som vám ukazovala, nemá sklo, ale má takú fóliku, takže nie je taký ťažký. Tento druhý, ktorý vám ukážem, má sklo a je to urobené... Počkajte, nech to vidím takto. A je to urobené tak, že tu je vlastne priestor medzi sklom a ten obrážtek je vzadu. Takže tiež takéto niečo som si kúpila. A ak by vás zaujímalo tie dekorácie, čo mám vzadu, lebo väčšinou poviem vás zaujíma najviac, tak poďme sa na to pozrieť, ja vám to takto zaostrím. Toto je rámik z IKEA taktiež s takým posterom pani. Toto je rámik z FNF a tá lepka je z internetu. Toto sú dve sloničky ako darček. Takže, ak sa vám toto video páčilo, určite budem rada, ak mi dáte vedieť. A poďme sa pozrieť teda na tú moju obývačku. Ja tu prvú samozrejme musím všetko dať do pôvodného stavu. To mám vlastne ako aj upratovanie a potom sa pôjdete pozrieť. Dajte vedieť, či sa vám moja obývačka páči, čo si o nej myslíte. Či sa vám takéto holy páčia. Aby som vedela, želám vám krásny deň a teším sa veľmi na ďalšie video s vami. Čaute. Práve vidíte, ľavú časť mojej obývačky, úplne vľavo je kvietok, ktorý má taký fľakatý kvetinač. Kvetinač bol pôvodne hnedý, ja som ho nasprejovala na bielo, ale zjavne ten sprej bol také nekvalitnejšej značky, takže je fľakatý, preto som ho nechala len tak. Možno ho tak nechám, nevyzerá to nejako zle, ale viac by sa hodil, keby bol naozaj čisto biely, tak rozmýšľam, že to prefarbím normálnou farbou a nie sprejom. A v ďalšej časti sa nachádza vedľa telky takéto zátišie, môžete vidieť, ako sa odrážajú slnečníky, aby tu bolo niečo vidno. A oba kvietky sú živé, jeden je v vázičke, zatiaľ ho zakoreňujem, možno ho do budúcna tiež nechám v tej váze, alebo ho potom presadím, už keď bude väčší, do kvetináču. A tento druhý kvietok, ktorý je v kvetináči, je taká ťahavajšia rastlina. Mohli by ste mi poradiť, ako ho pestovať, vy, ktorý poznáte, pretože mi non-stop opadáva. Nemá ani veľa vody, ani málo vody. Snažím sa ho presúvať a zisťovať mu polohu, v akej by mohol rásť. Žiaľ, som zavodla, ako sa volá takýto kvietok. Keď vám na neho zazumujem, možno nejaké baby, ktoré sa do toho vyznajú, by mohli vedieť, o čo ide.
A potom tu mám tieto dva obrázky, ktoré som vám ukazovala, takto položené s pajíkom. Niekedy som tu mala vazičku, teraz som si ju nedala. Potom tu mám televízor, ešte tieto káble môžete vidieť od telky, ktoré sa dole ťahajú, sú také priznané. Chcem ich buď nejak oblepiť bielou lepiacou páskou, alebo ich tak zafačovať do bielej, aby ich nebolo tak vidno, pretože to nie je veľmi pekné. Teraz som sa pokúsila ich zakryť tou miskou, inak tú misku nemám tak. Mám ju viac na boku. No a potom tento posledný kútik. Počkajte, zazumujeme si to. Tento posledný kútik, mám ten košík, ktorý som vám spomínala, je prázdny. Svietníky, videli ste aj to sklenené, čo ja viem, skleník to môžeme nazvať. A tulipány, tulipány budú pod videom v infoboxe, odkiaľ ich mám, pretože ich mám z AliExpressu, takže vám dám link. A tento malý sukulentík je umelý a je z zisku. No a teraz, keď sa v podstate pozrieme na celú tú obývačku, tak vidíte, tam, kde je košík, to je jeden diel, potom pod televízorom je trojdielný diel, ktorý je vlastne TV diel, pretože má vzadu možnosť previesť káble. A potom toto tu je dvojskrinka, ktorá nie je TV diel. A v tejto TV mám vlastne v strede šuflík a poličku a všetky ostatné sú dvierka. Druhú časť obývačky, tí, ktorí ma sledujete často, tak asi už poznáte z môjho Instagramu, ale nikdy som to neukazovala takto komplet. Tie dvere sa mi ešte stále nepáčia, ani sa mi asi páčiť nebudú. Rozmýšľam, že ich pretapetujem alebo premaľujem, ešte neviem. No mám ich väčšinou otvorené, takže mi nejako nevadí, len keď robím fotky na Instagram. No, veď viete, to sú také starosti modernej doby, ktoré ostatní ignorujú, takže a ja sa tak tvarím, že mi to je jedno. Najpíšnejšia som asi na túto obrazovú výstavku. Počkajte, lebo tak, sme fajn. A na tohto jelenčeka. Tento jelenček je dostupný v Amerike za nejakých $150. Poštovné by ma vyšlo na $50. Proste v prepočte by ma to vyšlo ešte aj s clom a tak, možno cez 200 eur. Ja som ho veľmi chcela, tak som rozmýšľala nad nejakými alternatívami, či si našetrím na to alebo čo. A raz v obchode Teddy, je to taký obchod všeho všudy, myslím, že nemecký, ho mali za, myslím, 8-7 eur. Vzala som rovno dvoch a veľmi sa mi páči. Väčšinu rámčekov mám z FNF, tam sa mi rámčeky veľmi páčia. Hodinky sú taktiež IKEA a predtým tam bol rámček. Hodinky boli hore, ale bolo to také opustené, tak tento rámček som potom dala tam, kde sú hodinky. Plánujem si ešte celý tento kútik, ktorý môžete vidieť. Počkajte, tak toto aj odzumujem. Plánujem si ešte celý tento kutík nejako viac zariadiť. Kúpila som si aj poličku, takže ešte uvidím, čo kde bude. Gauč mení farby podľa svetla. Občas na fotkách vyzerá čierno, občas vyzerá do takého fialového nádychu, ale voľným okom je sivý. Predpokladám, že vy ho budete vidieť tak do nejako bordovo-červená, niečo s hnedou. Naozaj je sivý. Vankušiky mám z jisku. Stolík mám taktiež z jisku, mala som predtým iný, ale chcela som veľmi takýto s tými drevenými nožkami. Mám vlastne, teraz som zavodla, ako sa volá tá sranda, ktorú mám pod stolíkom. To je stále najlepšie, keď natáčte videa, že vám vypadnú všetky slovička. Tu mám skrytú pod stolíkom, lebo momentálne na nej nesedím a väčšinou mám na nej vyloženú kožušinku. Hneď vám ukážem, ako. Mohli ste vidieť krátky vstup, kožušinka je tiež zisku. Tie dekorácie mám otočené tak, aby keď sedím, aby som na nich videla. Lištička je Kika, sviečka so svietníkom je IKEA, aj tá umelá, ten umelý kvietok je z IKEA, aj s tým črepníkom. A sviečky sú, už nepoviem vám odkiaľ, a tie stojany sú z zisku. Takže tak, môžete vidieť, ešte keď sa pozriete, že mi dole trčia káble s predĺžovačkou, to sa ešte bude riešiť. Chcela by som vlastne celú túto vec dať, pripevniť k poličke zo spodu, aby to nebolo vidno. A toto je ešte po bývalých majiteľoch taká nejaká zásuvka na repraky, ktorú chcem vymeniť s nejakou záslepkou, aby bola biela.
Toto je celé videjko mojho bytu. Škoda, že nemám naozaj stabilizátor a že sa takto nepekne trhá obraz. Ospravedlňujem sa, ale väčšinou robím statické videjka. Hore mám ešte takéto svetla, keby ste chceli vidieť, keď už vám všetko ukazujem. A dajte mi vedieť, či sa vám moja obývačka páči. Vidíme sa v ďalšom videu, ako som už spomenula. Teším sa na vás. Ahojte.